Nádherná stodola. Tu by mohol vystupovať Neil Young. Mierim na Majer prekážka, kde som v predchádzajúcom dieli prerušil mapovanie vojenských opevnení z druhej svetovej vojny na úpätí Malých Karpát. A dnes budem pokračovať do okolia Trstína, kde by mali byť zachované ďalšie nejaké opevnenia. Niekde tuto, jak začína ten horský prechod, respektíve taký nejaký priesmyk. Na mape vidieť, že celé to pohorie je tu také najviac zúžené, takže tam sa asi predpokladalo, že to bude najlepšie miesto pre ofenzívu, tak preto sú tam postavené niektoré tieto opevnenia. A už sa blížim k spomínanému Majeru prekážka. Je to taká usadlosť zo pár domov a hospodárskych budov. Tam som predtým skončil. No a na presun do Trstína by som chcel využiť trasu bývalej lesnej železnice, ktorú som už nedávno mapoval. Tak aspoň pozriem, v akom je stave. Má to byť takýto nejaký násyp. Vypadá to celkom dobre. Je to taká keby alej uprostred polí. No a tu je taká celková expozícia situácie, kam mierim. Je to niekde tu. Tam je keby taký horský prechod, tady vedie aj cesta na Senicu. Tu je nejaký židovský cintorín, ale to pozriem detailnejšie niekedy inokedy. A som na miesta, kde predpokladám, že by to malo byť. Tam dole je dolina cestou a tu je také keby vyvýšenina, tak očakávam, že to by bolo také výhodné obranná pozícia. Tu dokonca vidieť aj kúsok železnice. No a bežím sa na vrchol. To je nejaká tabula. Toto je tzv. Koch bunker. Je to takto výhľad na východ, na Trstín a celú Trnavskú planinu. A tu je výhľad na priesmyk. Vypadá to takto nejako. To len takáto malá betónová šachta, do ktorej bol ukrytý strelec asi s gulometom a strieľal na okolitú krajinu. Vchádzalo sa tam takýmto zákopom, že dokonca tak nejak trochu keby zrekonštruovaný. Pokračuje ďalej takýmto zigzagom lesom. Ešte kúsok pozriem. To je vidieť, že to je taký vykopané okolo celého toho kopca. Už to trochu zapadá. Ja sa idem pozrieť do toho bunkra. Idem akoby v tých zákopoch. Tu je iba takýto malý otvor. Skúsim tam vliesť.
takto nejak vypadá z neho výhľad. Trochu nepohodlné. Také dosť malé. A ja sa presuniem do lesa na ďalšie zachovalé artefakty. Celkový pohľad na to. No, najväčšie vrchy Malých Karpat vyzerajú byť také nejakých opare alebo v oblakoch. No a ja stúpam peknou lesnou cestou. Takže predpokladám, že v minulosti hlavná cesta na Senicu okolo železnice nebola a používala sa táto. Je to dosť ťažko. No a už sa blížim k ďalšej takej betonovej stavbe. Tiež je to taká nejaká cestná prekážka. Sú to také betónové bloky. Tam ďalej už je prudký svah, tak tam už nemusia byť. Na celkom dobrom mieste. Takom najúžšom. To je druhá strana. To je taký prudký zráz. A je toto trošku už vykrivené. Asi sa to pokúsili nejak zhodiť, alebo to naklonili, si to nejak zavadzalo. A vypadá to, že jeden z tých blokov je skotúlaný až sem niekde dolu. Dobrých 20-30 metrov. No. Tu sú vlastne vzadu do veľké a vpredu taký nejaký menší. Tu má taký základ. Tu niekto vypadá z hora. Také, to je taká stavba len tak uprostred lesa. Tu je taká nejaká železná skoba, alebo čo to je. Cesta ďalej pokračuje na lokalitu Bojková a ďalej na záhorskú stranu. A ja sa vrátim dole na cestu, ktorá vedie na Bukovu. A tu by mal byť tu ešte posledná lokalita, čo chcem navštíviť. A tiež by tam mali byť nejaké zachovalé artefakty. Tu by sa malo odbočiť doľava. Tu som na ďalšej lesnej ceste. Na ktorej sú ďalšie takéto dva betónové bloky. A sú len dva na jednej strane. Druhá strana je zrejme takýto svah a tamto nebolo treba. To jeden je trochu odklopený aj so základom. Tiež rastajú do toho stromy. Keby ho išiel zožrať ten strom. Dobre. No, tu ďalej na to by ma to mala nadväzovať tá protitanková priekopa. Myslím, že toto je ono. Mohol by tu byť nejako zachovalé, idem však kosok vyššie. Je celkom zreteľná. Hlboká, také 3 metre. Tu sa prudko zalamuje. A pokračuje takto hore.
Stále ďalej. Stále je tu jasne zreteľná. Vystúpal som okolo úplne na vrchol. Stále pokračuje nejak dole. Ja som úplne na vrchole. Tu zrejme, neviem, či to je vyzerá taká vybudovaná hrádza, ale či to je prirodzené, alebo to vybudovali, to neviem. Ale predpokladá sa, že zrejme tu niekde boli tiež nejaké palebné postavenia. A je to odtiaľto výhľad na každú v podstate stranu. To je úplne skoro kolmá stena dole. Všade na každú stranu. To je asi najvyšší bod. No, tak to by bolo tak asi na dnes všetko. Neviem, do akej miery boli tieto opevnenia účinné, či to vôbec malo zmysel ich stavať. A dúfam, že ich už nebude treba nikdy potrebovať, že ostanú len takým mementom. A teraz by to chcelo už kávu.